Hasiči si v tento deň pripomenuli najdôležitejší milník v histórii hasičského a záchranárskeho zboru. Obetavá práca hasičov z nášho regiónu neostala bez povšimnutia. Slávnostného oceňovania príslušníkov hasičského a záchranárskeho zboru sa zúčastnil samotný krajský riaditeľ. Uplynulo presne 15 rokov, kedy konštituoval jednotne organizovaný, odvetvovo riadený a samostatne pôsobiaci hasičský a záchranársky zbor. Ceremoniál sa uskutočnil za prítomnosti mnohých významných hostí. Prítomní boli ocenení za príkladné plnenie služobných povinností. Za túto svedomitú a obetavú prácu si poďakovanie prevzali bývalí, ale aj súčasní príslušníci. Patrila vďaka, či už to bolo za činnosti, ktoré vykonávajú nad rámec svojich povinností ako príslušníkov hasičského záchranného zboru, ako prispievajú k reprezentovaniu nášho okresného riaditeľstva, či už v rámci kraja, alebo na celoslovenských akciách, ale aj na medzinárodných športových podujatiach. Dnes a hlavne za tie posledné roky hasičský a záchranný zbor je vystrojený na špičkovej úrovni a vieme sa teda porovnať alebo hodnotiť nás niekto môže s svetovou špičkou, ako my. Fakt sme pripravení na rôzne situácie, ktoré či už prinesie príroda alebo prinesie nejaké ďalšie pohromy, ale určite sme tak pripravení na všetky udalosti. Príslušníci každodenne pomáhajú pri požiaroch, dopravných nehodách, živelných pohromách, ale aj ekologických haváriách, technických a iných udalostiach. Ročne majú stanice v Rimavskej Sobote a Hnúšti v priemere približne 500 výjazdov. Ten ďakovný list bol vlastne za dlhoročnú prácu v hasičskom a záchrannom zbore. Veľmi ma to prekvapilo a zároveň aj veľmi potešilo. A som vďačná, no teda. A je to také trošku akože aj povzbudenie do ďalšej práce. Možno takto za tých našich čias môžeme povedať, že dneska závidím tú techniku, ktorá je momentálne, lebo my sme svojpomocne museli opravovať v spriesnených priestoroch a ja prajem chlapcom naozaj, pri záchrane ľudských životov je dôležité, aby mali pripravený, vycvičený techniku, majú na vysokej úrovni. Prajem si, aby mali tento srdce položili k tomu ešte a zásahy budú na vysokej úrovni. No tak ja fakticky celý život žijem s hasičmi, lebo už tesne po základnej škole som nastúpil na odbornú školu požiarnej ochrany v Žiline. Toto nie je práca, toto ani povolanie, je to skôr poslanie. Človek sa cíti tým spokojný, že za tie roky dokázal veľa ľuďom pomôcť. Súčasťou oslav boli aj športové aktivity a cvičenia, pri ktorých vyberali hasičov na reprezentovanie na krajskú súťaž. Pre televíziu Rimava Matej Kováč.